No dobré. Máme to tu. Máme krásny locker tile, ktorý je relatívne asi safe, viac menej, proti M1 killerom. Locker tile z toho názvu, lebo však koľko tu je lockerov, raz, 2, 3, 4, 5 ich tu je. Teskovať sa v jednom z nich je tiež zabava. Aha, Ja tu vidím máš 4. jeden, No. tu je 5. Aha, tu je ešte jeden. Dobre. Áno. Dobre, takže máme jednu paletu, jednu zase kratšiu. No, relatívne obidve strany sú také gigantické. Hej. A jednu dlhú s oknom. Takže asi najoptimálnejší play, ako by sa malo by tento tile lupovať, je v podstate, že ide sa rovno. Hej. A potom skúsi nejako nadbehnúť na fast vault alebo ísť do palety. Hej. Lebo samozrejme je to potom pre killera 50 a aj keď náhodou vyhrá 50, tak tá paleta potom sa vždycky tu by mala by stíhať, keď má nejaký veľký bloodlust alebo niečo. Samozrejme toto je god paleta, ak to je zhodené, hej, nečakane, lebo však v podstate je tu okno potom, tu nás sa ľahko dá aj rozbiť chase, takže potom killer, keď to chce celé obiehať, tak to je zle pre neho. No a proste iba taký basic, no jeden z takých tých viacej už basic loopov teraz to je. Že v podstate vždycky ísť na tú dlhšiu stranu, lebo je tu okno. Hej, cez to okno sa vidí a keď killer má endgame alebo niečo, tak najlepšie je sa postaviť do tohto uhlu napríklad. Lebo vidí sa aj dovnútra, aj zároveň dovnútra takto, hej. Potom z tejto strany, keď nevedie killer, tak vždycky najlepšie potom sa postaviť tu na takto. Lebo sa samozrejme tiež pohľad na obidve strany. A tu byť väčšinou trpezlivý. Že nešprintovať hneď jak killer ide z rohu, ale najlepšie je, že keď killer prejde už napríklad tu na takto. Tedy je najlepšie začať bežať. Lebo aj keby že by chcel double backnúť, tak proste včas ho uvidíte. Hej. Takže, tak no. Dobre, to asi... Chceš skúsiť hrať? Môžem skúsiť. Dobre. Dobre, dobrý pokus. Potom veci sa stia proste paleta. Potom keď to chcem obiehať. Takto. Proste nejaký mind game. Neprečítané. Tak no.